veľa krutých slov. Nehnevajte sa, ale veľa krutých slov. Ťažko sa mi počúvali tieto čítania. Také kruté veci. Ťažko sa to počúva niekedy, že? Také kruté. Keď ma omotali povrazy smrti a zmocnili sa ma úzkosti podsvetia. Keď som sa ocitol v súžení a trápení. Ťažko sa to počúva. Ťažko sa to počúva, že? Ja sa nechcem chváliť ničím, iba krížom. Ťažko sa to počúva. Ťažko sa to počúva. Kto si ich za mnou, nech zaprie sám seba, vezme svoj kríž. Ťažko sa to počúva. Kto stratí svoj život, no je strašne veľa ťažkých slov. Viete, čo si hovorím pri týchto slovách, že je toto pre živých alebo pre mŕtvých, tieto slová? Pochopia to živí alebo to pochopia až mŕtvi? Nežijeme preto, aby sme zomierali, ale zomierame, aby sme žili. Je to taká stará myšlienka, ale veľmi pravdivá. Hej, veľmi pravdivá. Aj Peter prišiel k Ježišovi, pozrel na neho a myslel si, že rozumie veciam a že rozumie Ježišovi. Ale viete, prečo nerozumel? Lebo ešte nezomrel. Lebo ešte nezomrel, tak nerozumel. Pardon, ešte neožil. Ešte neožil, tak ešte nerozumel. Nikto z nás nechce zomierať. Nikto z nás nechce tieto verše. Tu je toľko skľučujúcich veršov, toľko skľučujúcich viet. Nikto z nás ich nechce. A to Božie slovo je tak popredkávané týmito veršami a týmito skutočnosťami. Ono, my všetci chceme žiť, všetci chceme radosť, všetci chceme pokoj, nikto nechceme súženie, nikto nechceme trápenie, nikto nechceme kríž, nikto nechceme strácať svoj život, to nikto nechce. Nikto. Každý si chceme zachovať svoj život, svoj status. Nikto sa nechce chváliť slabosťou, všetci sa chceme chváliť, aký sme silní, čo všetko sme dokázali, čo všetko sme zariadili, či už vo svetskom alebo duchovnom svete. To všetci takto sme nastavení. Nikto sa nechce chváliť slabosťou. Iba Ježiš Kristus a apoštol Pavol. Dvaja sa nájdu, ktorí sa chcú chváliť. Ej. To apoštol Pavol hovorí, že budem sa chváliť iba slabosťou. Ej. A tam potom pokračuje. Ej. Zajímavé, divné a čudné sú to slová. No. A potom tá otázka, za koho pokladáme Ježiša Krista, presne tá odpoveď si vyplýva z toho, v akom je človek nastavený, alebo v akom je statuse, status je aký stave, hej, aký má momentálny stav, z toho vyplýva odpoveď. Za to pokladáme Ježiša Krista. Možno za nikoho, pretože nezohráva veľkú rolu v našom živote. A možno ho pokladáme za niekoho dobrého, pretože máme s ním skúsenosť ako s dobrým. My máme s ním veľkú skúsenosť ako s dobrým, máme veľmi pozitívnu skúsenosť. Kiež by sme mali s Ježišom veľmi dobrú pozitívnu skúsenosť a veľmi živú. Kiež by. Podľa mňa Ježiš robí všetko preto, aby sme mali. On všetko robil s tými učeníkmi svojimi, aby s ním mali veľmi dobrú pozitívnu skúsenosť. Kiež by. A možno s ním máme zlú skúsenosť. S tým Ježišom. Skúsenosť omotali povrazy smrti, zmocnili sa úzkosti podsvetia, ocitol sa v súžení a trápení, musel zaprieť sám seba, stráca život. Možno máme túto skúsenosť. Je to zlé? Je to zlé? Je to zlé, keď človeku nabúrava čosi život? Je to zlé, keď stráca svoj život? A Ježiš hovorí, že nie. Ježiš to tu vyzdvihuje, on to tu lajká, alebo ako to povedať, on to tu zdôrazňuje. Možno nie je veľmi chutná nedeľa, sa ani nečudujem. Zajtra učiteľa cirkvi to by ešte mohlo byť. Útorok povýšenia kríža to už nemôže byť. V stredu 7 bolestnej to zase zle znie. To zase zle znie. Bolesť znie zle. Ona neznie dobre. Povýšenie kríža. Ja nechcem povýšenie kríža. Ja chcem povýšenie života. Ja chcem povýšenie radosti. Ja chcem tohto, nie kríže. Ja nechcem kríž. Vy chcete kríž? Ak chcete, tak mám úctu a bázem pred vami. Ak viete trpiť, mám úctu a bázem pred vami. Ak rozumiete krížu, mám úctu a bázeň pred vami. Ak rozumiete týmto slovám, mám úctu a bázeň pred vami. Ja nie, ja sa im čudujem. Ja sa im čudujem, že prečo? Prečo takéto slova? Prečo až takéto slova?
Prečo toto? Prečo človek chce žiť? Chce mať povýšený život? Nechce mať povýšenú Golgotu nad svoj život. Chce mať povýšený vrch premenenia. Prečo Golgotu? Prečo niekto ide povyšovať Golgotu? Prečo ide niekto povyšovať kríž? A tak, bratia a sestry, môžeme sa niekedy strácať. Možno aj v Božom slove, v tom, čo Ježiš hovorí, sa môžeme strácať. Ale myslím, že to je dobré. Keď sa strácame v Božom slove, tak on je to živé. Keď sa strácame v tom živote, on je to živé. On je to živé. Keď máme nad tým všetkým kontrolu, to je otázne. Keď tomu rozumieme, to je otázne. Ale keď tomu nerozumieme, máme tomu zmetok. Myslím, že to je to živé. To je to také, že hoci to nechceme, hoci sa voči tomu búrime, hoci my chceme všetkému rozumieť, byť nad všetkým, ale ak takto sme, tak to sa rovná pýcha. Ale ak sme ako keby pod všetkým a málo čomu nerozumieme, to sa volá, že pokora. Slova pokora. Pýcha je mocná, je nad všetkým a všetko rozumie. A všetkým vie povedať, čo ako majú a čo ako nemajú. Pokora je pod všetkým. Všetci tomu rozumejú, len ja tomu nerozumiem. Všetci to vedia, len ja to neviem. Všetci to vládzu, len ja to nevládzem. Hej? Preto v tom duchovnom živote je všeličo krásne a niečo najťažšie. Je všeličo krásne, hej? Božia prítomnosť, Božia sú krásne veci. A je niečo najťažšie. A čo je najťažšie? Podľa mňa pokora. Lebo o nej tu sa veľa hovorí, veľa píše a ona priváža človeka do úzkosti, do súženia, do trápenia. Je najťažšia. My ju aj chceme, ale keď sa tvorí, myslím, že ho aj nebudeme chcieť. Ale nevadí. Chceme to pozitívne s Ježišom, on nám dáva veľa pozitívneho. Nie, že by tá pokora a tie veci boli negatívne, to nikto nepovedal, ale na pocit to nechceme. Na pocit je to negatívne. Na prežívanie to je negatívne. Lebo všetci chceme byť nad. Všetci chceme rozumieť, mať v rukách. Hej, byť nad tým. Nad svojim vlastným životom. Nie byť ponorený pod svoj vlastný život. Ježiš bol ten, ktorý... A tu to aj hovorí. On to aj hovorí Petrovi. On to nepochopil. Že sa ponorí pod svoj život. To si nesmie stať. A Ježiš mu povie, nerozumieš tomu ešte, čo to znamená. Nerozumieš, čo na teba hovorím. Hej. Naozaj, Ježiš, Petr mu ešte nerozumel. Bol plný života, plný, OK, nikto mu to nezazlieval. Hej. Bol plný svojho sveta, OK, nikto mu to nezazlieval. Ale z toho sa nedal pochopiť Ježiš. Nikto mu to nezazlieval, čo bol Peter a čo mal. Ale z toho sa Ježiš pochopiť nedal. Čo musel urobiť Ježiš s Petrom, aby ho pochopil? Musel ho z toho vytiahnuť, z jeho života, z jeho nastavenia života, z neho samého. Musel ho dať pod jeho život. Pod, vieme, ako Peter skončil, takisto na kríži. A keď dal Ježiš Petra pod jeho život, tak Peter asi začal chápať Ježiša, čo to hovoril. Čo to na neho hovoril, keď mu hovoril toto. A tak Ježiš na mnohé veci hovorí a človek môže mať dojem, že je nad tým, že tomu rozumie, že to pozná, že to chápe. Hej. No a potom možno prídu situácie, keď zistí, že nerozumie a nechápe a má z toho zmetok. A to sú dobré situácie, lebo to sú situácie, ktoré nás učia. Tako zajtra ten učiteľ cirkvi, Jan Zlatoustý, tuším, učia, prečo kríž má byť povýšený. Prečo sedem bolestná má byť patronka Slovenska? Či sa nedalo niečo lepšie? Aspoň nejaký iný, krajší, vznešenejší titul, Pane Mári. Vybrať neutrpný, hej, nebolestný. Nie to, že omotali povrazy smrti, zmocnili sa úzkosti, podsvetia, ocitol som sa v súžení a trápení. To povýšenie kríža a sedem bolestná korešponduje s tým žalpom. Korešponduje. Čo by nie? Korešponduje s tým Ježišovými slovami. Čo hovorí Petr? Korešponduje. Čo by nie? A tak na druhej strane možno sa dá z toho pochopiť jedna vec, že Ježiš očakáva
veľa od nás, keď si myslí, že pochopíme niektoré veci. On nás nepodceňuje. On nás nechá len ponížiť, aby nás mohol povýšiť. On nás nechá len ponížiť, lebo keď nás nechá ponížiť, my nepochopíme tomu, čo hovorí. Tak nás neponíži, my tomu nepochopíme. Ak nás ponížuje len preto, že nás má za veľa. Ak nás ponížuje len preto, že nás má rád. Ak nás ponížuje len preto, že nám chce niečo vysvetliť, čo mu ako povýšený nepochopíme. Hej, naša pýcha nedokáže poňať moje nad všetkým, nad svojím životom, nad nedokáže pochopiť. Aj keď si to človek určite myslí, lebo pyšný si myslí veľa vecí, tá bublina pých je silná, ona je mocná, ona je dôležitá, ako, má svoje akože dôležitosť, že vytvára človeka dôležitého. A preto apoštol Pavol to povedal v Galatianom, ja sa nechcem chváliť ničím iným, iba krížom. To je podľa apoštol Pavol. Tak v písme máme dvoch, ktorí sa chvália slabosťami, ktorí sa tvária krížom, ktorí sa chvália utrpením. Hej. Máme dvoch, možno aj viacerých. Možno aj tá sedembolestná Panna Mária sa ako týmto chváli, alebo tento titul tak trošku na to aj ukazuje, že hovorí o svojej bolesti. Nehovorí o svojich milostiach, ale hovorí o svojej slabosti. Každému sa ľahšie bude rozprávať o jeho milostiach, o jeho obdareniach, ako o jeho slabostiach. A nájdu sa aj takí, Ježiš, Mária, apoštol Pavol, ktorí sa chvália slabosťami. Čudné. Čudné pre nastavenie človeka, čudné pre nastavenie jeho života, čudné pre moderného človeka, ako absurdné, rozumiem. Naozaj, my veľmi potrebujeme poznať hlavne Ježiša milujúceho, láskavého, aby sme mu porozumeli takémuto, aby sme mu rozumeli takémuto. Sa nedá takémuto Ježišovi rozumieť. Ťažko sa takémuto Ježišovi rozumie. Sa to prieči ľudskej prirodzenosti. Je to pre nás neprirodzené. Prirodzené je radovať sa s Ježišom. Neprirodzené je trpieť s Ježišom. Prirodzené je oslavovať s Ježišom. Neprirodzené je chváliť sa nejakým krížom alebo slabosťou. To je neprirodzené. A tak Ježiš nás má za veľa, keď nám hovorí to, čo nám hovorí aj dnes. On nás nepodceňuje. On nás nechá len ponížiť. To je iné. To je iné, hej. On nás nepodceňuje, ale ponížiť nás nechá. A to je iné. A možno mu niekedy človek aj povie, že ďakujem. Možno nie hneď. Možno nie ani neskoršie. Možno veľmi neskoro poďakuje človek Bohu, keď ho ponížuje. Lebo poníženie je pre každého z nás nepriateľné. Je nepriateľné. My chceme byť povýšení, neponížení. Ale cesta k tomu, aby človek mohol byť povýšený alebo aby rozumel mnohým veciam, je cez poníženie. A tak neviem, čo nás čaká tento týždeň. Trošku som načrtol, čo v tom duchovnom svete. Ale keby nás aj čakalo čosi, čo nechutí a má chuť toho žalmu alebo niektorých iných slov z dnešných čítaní, možno, že človek bude búriť, priečiť, hnevať, hľadať viníka. Kto za to môže? Kto môže za moju bolesť? Kto môže? Kto je vinný? Ježiš nehľadal, kto môže za jeho kríž. Všimnime si to. Všimnime si to, to je neskutočné, že Ježiš nehľadal, kto je vinný za jeho bolesť. Všimnime si to, pochopme to. Ježiš nehľadal, že kto je za to vinný a mohol, a bol by ich našiel veľa a dodnes ich môže nájsť veľa, keď bude hľadať, kto je vinný za jeho bolesť. On toto nerobil. On tú bolesť, ale to budeme oslavať až utorok, ten jeho kríž objal. Fú, amen. Ospravedlňujem sa za zrušené veci počas týždňa, či svetom šádorácia alebo spovedanie. Ospravedlňujem sa, mrzí ma to, hej, radšej by som tie veci s vami absolvoval ako to iné, čo človek musel absolvovať. Hej, verím, že už tie veci budú vychádzať tak, ako sa do oznamov dajú. Hej, že to všetko tak vyjde. Niekedy človek mieni a nechcem, neviem, či život alebo Pán Boh, alebo čo to zmení. A ono to potom nejako nejde. Hej, tak ale už verím, že pôjde. Niektoré veci sa dajú pretlačiť, ale niekedy to už nejde. Niekedy sa to už nedá pretlačiť. Hej, nedá. Človek by veľmi chcel pretlačiť niektoré veci, ale to sú moje limity, keď to už nejde pretlačiť. Hej, že už sa nedá.
nepoviem, že pretvarovať, ale pretláčať, hej, alebo premáhať. To už proste nejde, už proste, že konec, že už ne. Takže takto sa ospravedlňujem, ďakujem za vašu zhovievavosť a porozumenie. A verím, že tento týždeň, ktorý máme pred sebou a teším sa naň, teším sa na Svätého Otca v tom Božom slove alebo aj v tých modlitbách, ktoré sme sa modlili, tak tam som aj Svätého Otca cítil, bol tam zachudobných, hej, alebo napríklad to druhé čítanie, to bolo niečo o chudobných, to je jeho taká silná téma, hej, alebo mnoho iných takých krásnych tém, takže fajn. Takže vychutnajme si návštevu Svätého Otca bez ohľadu na to, či budeme v šaštine, alebo neviem kde, alebo doma pred obrazovkou, hej, kľudne si sádneme pred obrazovku a počúvajme, čo Boh hovorí nám cez neho. Ja sa na to veľmi teším, čo bude Pán Boh cez neho hovoriť. Hej, na to sa tak budem aj sústrediť a verím, že nás to aj nejakým spôsobom porieši v mnohých veciach. Aj ako Slovákov, aj ako veriacich. Aj ja od toho veľa očakávam. Veľa očakávam od Pána Boha, ktorý bude hovoriť cez Svätého Otca. Veľa očakávam od toho pre nás veriacich, hej, že nám to veľa dá, že to veľa porieši, hej, že to veľa tak nejako stabilizuje alebo vyrieši niektoré veci, ktoré ako keby nešlo. Hej, ako keby nešlo. Takže verím, že máme krásny týždeň pred sebou aj s našim svätým otcom Františkom. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý.